slobodný, ale iba na mojej posteli. No jasne, čo spravíš prvé, keď si slobodný? Zalezeš. Ale osmeluješ sa, osmeluješ. Tak, krásavec, ideš von? No, pozrite na ňo. Roztomilý. Tak, zlatíčko. Ideš za mnou? No, ideš? Ideš? Ty. Ešte nežer mi krabicu, akože. Sa nerobí. Dobre. A ani mi nežer posteľ, to sa nerobí. Kam sa rieš? Ty. Milácik. Zlatko. Hej, ale nespadni mi. Dobre, tam môžeš. Jasne. Znova ideš objavovať? On má srandovný ty chlupy na zadku. Mu tam odstávajú. Ty kam? Hej, lezoš kam? Ne, tam by si bol mŕtvý. No poď. Dobre, čo? Poď sa rozlúčiť. Ahojte!